Čaute, ale to je Duke, je tu pondelok, nové videjko. No keďže dneska je tak trošku špeciálnejší dátum, tak som si povedal, keďže všade fíči ten Halloween, dušičky a takto, že si povieme nejaké tie strašidelné príbehy ako minulý rok. Keďže vás tu tento rok viacej, tak som si pripravil 3 príbehy a nielen jeden ako minulý rok. Dopredu upozorňujem, že ak nemáte radi takéto story, že vlastne v noci sa vám o tom bude zdať, že nebudete vedieť kvôli tomu zaspať, že sa budete báť chodiť za roh niekam, tak videjko vypnite a vidíme sa pravdepodobne pri ďalšom, hej. Pre tých, ktorí sú odvážni a ostali tu, tak nech sa vám páči prvý príbeh. Prvý príbeh je od môjho obľúbeného youtubera, sa volá Danger Dolan. Je to v podstate taký komentérny youtuber tiež a robí top listy, ako napríklad 15 najstrašidelnejších príbehov a takto. A v jednom z týchto dielov hovoril o tom, čo mu povedal jeho otec. Jeho otec mu povedal, že keď bývali v starom baraku, tak sa mu stala jedna vec, o ktorej nechcel hovoriť, aby nevyplašil vlastne rodinu, aby nešpekulovali o tom, že sa musia odsťahovať alebo takto. Nechal to tak ležať, ale aj tak ho to trápilo, tak to jedného dňa vlastne povedal Danger Dolanovi. A išlo jednu noc, kedy sa zobudil a videl malú ženskú postavu sledovať jeho ženu so smutným výrazom, ako spí. Myslel si, že je to jeho dcéra, nie? Teda Danger Dolanova sestra, tak na ňu zavolal menom, na ktoré vôbec nereagovala a stále čekovala teda jeho manželku, ako spí so smutným výrazom. Keď sa postavil, že pôjde svoju dceru uložiť, tak ona len s rýchlým behom, dúpajúc dole schodami, vybehla von z domu. Ako on išiel teda ku schodom, že ide teda za ňou, tak sa pozrel vlastne krížom cez schodbu a na druhej strane schodov bola jej izba potvorená, kde vlastne videl, že jeho dcera stále spí. Takže nemala ako ísť dole schodami. Akože je to havus veľká, ak je to teda true, ale podľa mňa išlo skôr o to, že buď mal nejakú spánkovú paralýzu alebo zlý sen, ktorý bol moc real, že vlastne vieš, že je to takto nejako zobral. Ale je to dosť halúza a veľmi nepríjemná skúsenosť určite. Ideme ďalej. Druhý príbeh som nazval Messenger z druhej strany. A tento story je celkom creepy, mám tu aj nejaké obrázočky, takže nech sa vám páči. Týpek sa volal Nathan, zažíval veľmi kruté dni, pretože jeho priateľka Emily nedávno umrela, hej. Posledné, čo by ho napadlo, je mazať si ju z Facebooku, neveď, koľko to doby na to myslel, keď ti umre priateľka, preboha. Jedného dňa mu prišla od Emily správa na Messengeri Hello so smajlíkom. Myslel si, že niekto si robí žarty, nie, že hackol si Emilyn profil a tak to ignoroval. No z účtu mu stále chodili správy, no čím ďalej, tak tým menší zmysel dávali. Po chvíli začal Nathan odpovedať na správy štýlom, neviem ako to robíš, ale prestaň prosím. V tom účet na chvíľku stíchol, no začal odpovedať kopírovaním Nathanových správ, hej, čiže naspäť mu posiel, neviem ako to robíš, ale prestaň prosím a tak ďalej. Neskôr sa k podivným správam pridala aktivita účtu Emily, a to tak, že sa začala sama označovať na fotkách, na ktorých vôbec nebol a nemala s nimi vôbec nič spoločné, teda okrem kamarátov, ktorí na nich boli, hej. Nathan si neskôr všimol, že všetky správy, ktoré od účtu prichádzajú, sú len kopírované čety z minulosti a preposlané teraz. Keď si teda zistil tento fakt, tak vôbec to nebral vážne, teda no až do chvíle, kedy prišla správa Freezing. To bola posledná SMS správa od Emily a teda človek, ktorý by hackol Emilyn profil, by sa k nej nemal ako dostať. Vystrašený Nathan chcel rýchlo vyhľadať pomoc, no na to dostal upozornenie, že bol označený na fotke od Emily, na ktorej sedí za počítačom. Posledný príbeh sa volá Kráľovský strážca, hej. Tento príbeh je celkom akože recent, není až tak starý. No, dobre, už je pomaly starý, je to spred 4 rokov, teda v roku 2012. Jeden z kráľovských strážcov uvidel počas hliadky bledú ženu, ktorá sa na neho pozerala bez žmurkania. Celú hliadku ju mal pred očami a všimol si, že odratáva čísla 10, 9, 8. O týždeň neskôr počul klopanie na dvere vo svojom byte, ktoré ho zobudilo o 3 ráno. Nechcel budiť svoju priateľku, tak išiel otvoriť dvere sám. No keď otvoril dvere, tak si všimol, že za dverami stojí práve jeho priateľka. V hrozivej panike vbehol nazad do spálne, kde si všimol, že miesto jeho priateľky tam leží práve bledá žena, ktorá ďalej začala odratávať 7, 6, 5. Samozrejme vystrašený muž zavolal políciu, no kým dorazila, žena bola preč. Na druhý deň počas hliadky videl tú istú ženu, tentokrát však odratávať 4, 3, 2. V ten večer ho prišiel domov navštíviť jeho neter. Keď sa pozrel na ňu, ako sa hrá, uvidel znova onu bledú ženu, tentokrát sklonenú k strážcovej neteri, kričať 0, 0, 0. Tentokrát však polícia stihla doraziť včas, no zistil sa, že žena nemá žiadnu identifikáciu a teda žiadnu identitu a celý čas, keď bola na polícii, nepovedala ani slovo. V tom si strážca zmyslel, že jeho nočnej more je koniec, no nasledujúci deň, keď vyprevádzal svoju vnúčku na vlak, tam len začala šepkať do ucha 10, 9,
8. Akože úprimne ľudia, ja vôbec neviem, čo si mám o tomto príbehu myslieť, je to dosť creepy. Iba si to predstavte, že ste v jeho situácii. Fuj, fuj, fuj. Keďže ja som dobrák od kosti, ľudia, ja som si pripravil ešte jeden bonusový malinký príbeh, ktorý som našiel. Ako hovorím, táto story je mŕte krátka, ale podľa mňa nechá zo pár otáznikov pre vás, čo máte radi takéto príbehy. Jeden večer sa otec zobudí, aby videl svoje nevinné dievčatko stať vo dverách so slzami a vravieť, že malo zlý sen. Keď sa otec spýta, či jej chce o ňom porozprávať, tak sa dcerka rozplače a tak si otec zoberie k posteli. Po chvíľke presvedčania, nech mu svoj sen odrozpráva, sa dcerka na ňo pozrie a vraví: "V tom sne som ti to tiež vysvetľovala a v tom sa zjavila ona." Ako túto vetu dorozprávala, tak v rohu tmavej miestnosti sa akoby zdvihol tieň a vytváral akoby ľudskú siluetu a po pár sekundách zmizol. To je celý príbeh, ktorý som našiel. Akože... Ja proste vždycky, keď si čítam takéto stories, tak si mŕte predstavím, že som tam, že proste viem si predstaviť život, tú situáciu, ako sa to deje, a z toho mi je najviac na piču, keď ešte aj bývam sám do piči. Ľudia, dúfam, že ste si príbehy užili. Keď áno, dajte like a do komentu napíšte, ktorý bol podľa vás najlepší. Podľa mňa bol najlepší ten Messenger, lebo to je celkom creepy a kokot. Každopádne ďakujem, že ste si videjko pozreli, hej. A ešte vám chcem dať do pozornosti, že dnes, teda 31.10.2016, o 8 hodine večer budeme live streamovať Fear 2 Project Origin. Tu nech máte krátky test toho, čo sme hrali včera. Aha, kartička. Ty kurva jeba. Ty koko, to čo bolo? Nehovorte mi, že... Ty koko! Ty kokotko! Nie, nie, ja proti ním nechcem bojovať. To sa tu porazíš do piče! Už skončí? Koľko vás je? Koľko vás je? Vôbec nie. Chopil. Ne! Ale chod to! Ja mám pole. Kuťárna, boys. Čo ty chceš? Čo, choď preč! Choď preč! Toto vôbec! Toto vôbec! Choď preč! Ne. Ty chod do piče! Ja som to tak čakal, skurvenec vyjebaný malý! Nechoď mi! Preč mi to tu robíte, kurva do piči? Pozrite sa, aký som červený. Pozri sa. Tak. Ty kurva vyjebaná! Čo tam tá kurva robila? Čo tam tá kurva robila? Nie. Choď do piče odo mňa. Skurvenec. To čo hľaká? Aaaa, hľakajú! Toto není sranda. Pozor. Je. Ďakujeme Lukáško SVK, že nám toto pekne zostrihal. Teda dneska pokračujeme v tejto nechutnej skurvenej hre vyjebanej, hej, ktorá mi robila v detstve najväčší teror a teraz som sa rozhodol jej postaviť piče matere a rozjebať ju. Takže dúfam, že o 8 sa tam vidíme. Zároveň vám chcem popriať pekné sviatky, užite si voľno. Vidíme sa pri ďalšom videu, predpokladám, že ale v stredu nebude ľudia, lebo som dosť nachcipaný, myslím si, že to aj počujete z môjho hlasu. Takže v stredu by som si dal také voľničko, takisto ideme ešte povybavovať nejaké veci. To sú rodinné záležitosti, takže you shouldn't care. Takže vidíme sa pravdepodobne až v piatok, ľudia. Hej. Zatiaľ sa majte a čaute. To má iba viacer rodin. Tak ľudia, teraz prichádzajú prázdne reči, aby sme to natiali na 10 minút. Tak jak sa máte? Ne, že by som vám mohol odpovedať, pretože je to internet, není to naživo. Ja len tak, čo vy? Čo dneska? Dojete na stream? Hej? To som rád. Som zvedal, koľko ľudí dá dislike za to, že toto videko má 10 minút. To by ma celkom... Á, však uvidím. Ešte furt si tu? Tak ja dúfam, že užívaš dušičky a po tomto videjku si pôjdeš obliec ty kokot zase Harley Quinn kostým, ktorý ešte nikto nevidel. A budeš ťažko originálne.
Som fakt zvedal, koľko ľudia sa zbúrili pred košky z toho, že to má 10 minút. No už budem končiť. Seba.